Ty kokos, tá hudba. Takže, čusošník, já vás vítám u nového videa z hry Deltarune a mám to vôbec nejako predĺžovať, lebo toto je proste o ničom. Naposledy sme teda skončili tuto v týchto divných červeno-oranžových stromoch. No a minulo sme si teda prešli neuveriteľne dlhý tutoriál od Rylseia, ktorý bol úplne k ničomu, lebo jediné čo som zistil bolo to, že tá obrana dáva vlastne iba TPčka, ktoré sú úplne k hovnu ako vždy. A to je tak všetko maximálne, takže jo. No a taktiež sme prešli cez túto retardovanú bránu, kde on sa zas rozprával strašne dlho s nami, takže som to iba proste prekatoval rýchlo. Dobre, poďme ďalej. Ale fakt tuto niekde má byť nejaký secret, takže vraj. Ale nie je na to 100% šanca, takže ako... Ty kokos. Kámo. To je dobrá pesnička. Nepriatelia vpredu, zomrieš, chlapče. Podpísané Lancerom. Ty pič. Tak, to má poser. Počkaj, ja nechcem, aby skončila tá hudbička. No čau. Zajebeme ho. Rád sa útoč. Ty kokos. To ešte neskapal, však som dal doslova stola, čo si? No poď ty špina. Ty kokos. Ty kokos. Boom! To bolo dobre vedľa. Keď toto čítaš, tak si asi mŕtvý. Podpísané Lancerom. Tomu ver. Tu bude nejaký secret, divaj sa. Tak nič. Ale skoro. Ty to čo robíš? Čo je, kámo? Takže, čo tu je napísané? Hej, nečítaj tento nápis. Je to ešte v progrese. Podpísané Lancerom. Nie sú to moji obľúbení dvaja ľudia? Aha, a vy ste nie v top 5. Lancer, kde je Suzy? Ty myslíš fialové dievča? Vy retardi. Ste strašne spomalení na to, aby ste ma zastavili. Čo si spravil? Je to úplne jednoduché. Ona ma úplne zničila a tak som utekal preč. To je trošku divné. To je všetko, hej? Takže tu budeš proste len tak stať? Ja som myslel, že aspoň budeš utekať do right, doľava. Nie. Prečo? Rúžové dievča príde sem? Neviem. No a teraz kde mám ísť? Akože doprava alebo dole? Poďme dole zatiaľ. Výborne, dobrý tip. Nič tu není skoro. Toto je typ stromu, ktorý nemá na sebe nič, žiadne itemy, ktoré ťa dokážu doplniť životy. Čokoľvek, čo urobíš, hlavne neklikaj na ten strom a nepoužij C-čko, aby si otvoril inventár. Máš to, hej? Podpísané Lancerom. Tomu ver. Na tom strome sú dve objekty, ktoré sú zavesené na strome, pane Bože. Zoberieš jeden? Samozrejme. Ja zoberiem kľudne aj ten druhý. Čo som to zobral?
je tam jeden... Zoberieš? Máš čierny cukrík. A ešte tam jeden, nie? Už nie? Tak nič, no. Tak, ale však je tam ešte jedna nejaká veľká hviezda. Nevadí. No poďme, kámo. Pokiaľ pôjdete týmto smerom, tak moji vojaci vás ničia. Je to... Čo je trít, kámo? Je to slastič? Čo to je? Nejaké požehnanie? Ja neviem. Požehnanie. Ja to beriem ako pozvánka. Jasné. Chod do riti už. Už nechcem vidieť Lancer. Bojovať s sebou bolo dobré, ale kámo, rozprávať sa, ty máš iný slovný disputát. Počkaj. Boom! Do prdele som myslel úplne zas. Ježiš, teraz pôjdu dvaja na mňa. A to ako čo mám robiť? Dívaj sa na mňa. Ty kokos, videl si to? A neviem, čo som urobil. Boom! Ty kokos. Ja som normálna proste postava. Normálny človek. Ty kokos, to bolo dobré. Boom! Nádhera. 70 peňazí som dostal. Tuto môže byť kde secret, ale nie, on bol niekde inde. Pane Bože, to je to hovno. Mamma mia. Ja som top chief. Môj posledný koláč ma prepracoval až do Exhaustion. Neviem, čo to kurva je. Takže som si dal maličký spánok a potom mamma mia. Počul som hrozné zvuky a zobudil som sa. A netvor jedol na stole, jedol koláč ako zviera. Ja som vystriekol vodu na to vodu, či čo? A potom to začalo utekať preč. Ale môj nádherný koláč je... Oh, Chris. To znie ako Suzy. Musí byť tým pádom vpravo. Len ja opäť neviem strany po anglicky, ako vždy. Poďme sa posnažiť ju proste, aby nemala problémy, aby proste bola ďalej od problémov. Pozostatky koláču. Neviem, čo je znamená. Chceš si zobrať kúsok? Áno. Ja, ale... Jakže... Add the key item? To není kľúčka, nehovor. Môžeš ešte zobrať? Dobre, tak nič. Ježiši, pána boha, no. Do prdele to, čo tam má normálne nejakého Vizarda? Najskôr by som zebral toho Vizarda, ale však pomerol na jeho. Boom, ty koks, to bola presná. No tak ten hneď skapal. No poď, čo si urobíš? To čo robí? Ježiši, dobre. Kámo, jak sa to vykrúcalo, no ja som sa doseral. Ježiš, ja som slepý kok. Pane Bože, nie, on pôjde teraz tento retardovaný útok, no hovor. Hore. Ty vole, skoro ma to zajebalo. Boom. Aha, tak nič. 67 peňazí, kámo, ja som bohatý normálne. Počkaj, tu sú tie stromy. Zober to. Áno. Ešte si daj. Už je to vyberať, pozbierať celý ten posraný strom. Nádhera. Pane Bože, nejaký pucel zas. Vieš čo, ja nečítam ani ten oný, však čo tu je. Pozri hodiny, aby si... aby si pucle zvládol.
To kurva mám jak toto spraviť? Dobre. Som tu. Máme save. To nič nepovedalo ani? Proste iba save, hej. Super. Pozrite sa na bludisko smrti. Pripravte sa na stratenie vyklavní. Podpísané Lancerom. To čo tu je? Kámo, to mi pripomína normálne Teletubbies, jak tam mali ten pudík a toto je normálne ono proste. A prečo to je za mapou, kámo? My sú normálne nejaký nadľudský proste. Je to niečo, nejaký krátky nepriateľ. Vyzerá, že má... Neviem čo je, nejakú čiapku, koloberet. Koloberet. Čo to? Cíti sa stratený zatiaľ? Musíš byť fakt úplne akože zničený. A čo? Kámo, čo to? Musíš byť proste úplne zničený a nevieš nájsť východ. Vyzerá to, že tvoj smer ťa nezachráni teraz. Tomu ver. Ja som úplne stratený, počkaj. Hej, počkaj. Kde som? Pomôž. Niekto pomôž, prosím, ja som stratený. Lancera. Dobre. Ale však tu sa aj môžeš jednoducho korigovať podľa tých hoven, čo tu sú na zemi. Ukáž, čo tu je. Ty kokos, to bolo za zvuk, kámo. Otvoril si proste krabicu, alebo truhlu a v nej bol White Ribbon. Je to White Ribbon, je armor nejaký. White Ribbon je armor, Chris. Zväčšuje to defense. Počo by si sa neskúšala equipnúť menu? Ja si myslím, že to je super. C? Výborne, kámo, ja som inteligentný. Equip. A dáme to na Ralsei, lebo som Sigma boy. Jo, ale to tu nejako není, vieš? Ja mám cellphone? Ja mám cellphone. Vyskúšal si zavolať. Ale nevyzerá, že to funguje. Kámo, ja inak neviem, čo táto správa znamená, ako ešte ani. Ja som aj zabudol, že niečo v takej hre je, proste. Sila. Ja aj to mi ukazuje staty, kámo, to ma vôbec nezaujíma. Tak ale však to tu není. A je. No ja však to tam nebolo pred chvíľou doslova. Chris, ty si to dal mne? Tak nevyzerá to dobre? Nevidím žiadny rozdiel, chlapče, ale však dobre. Čo je tu za skurva? Hej, nedívaj sa. Tento nápis je... súkromný. Áno, súkromný nápis. Súkromný nápis proste. To asi pokračuje, tak poďme hore ešte. Wow, počkaj minútu. Aj keď ste nepriatelia, mám pre vás... Ja vás musím pozbudiť, ale niečo také. Nejaká ružová bytosť is roaming. Collaboration and when... Každý sa snažil ju bloknúť, ale... My nemáme radi ani bojovanie, ale král nám nedal inú šancu, ako proste zablokovať tú špinu rúžovú. Chris, potrebujeme zastaviť Suzy hneď.
Super, to znamená, že vlastne tie špiny, čo sú tu na zemi, sú vlastne iba nejaké sračky, ktoré sa proste pokúšali zabrániť Suzy proste prejsť. Je to iba týmto smerom, aha. Podpísaný Lancerom. Niekto prežil moje bludisko. Čo? To je nejaké porekadlo normálne. Tak uvidí sa, že čo robíte proti tomuto týmu. Pane Bože, to čo navaril normálne. No, ukáž, kamo, ich ideme rozmrdať i hneď. Bum, bum! Tu prdele prežil aj tak tá špina. Ty kokos. Hej, prečo chlapci ich proste neničíte? Vy ste úplne k hovnu. Ty si urobil jednotky iba zo support jednotiek, to znamená. Ich náboje sa vôbec nedokážu spáriť spolu. To znamená, že to vlastne nemá žiadny balans. Je to niečo ako obed bez poháru mlieka, čo? Úplne sračky. Prečo sa neprosprávame o tomto po súboji? Ja si myslím. Počkaj, môžem už spať už. Ja som no nevadí. No tak. Keď mohol by som sa trošku naučiť aspoň niečo iné než bojovanie, akože. Ale najviac vám proste baví mrdať tých nepriateľov, akože to je... Čo môžem urobiť? Chris bude útočiť. Alebo nie, Shift. Máme defense. Magic. Pacifist. Jo, a teraz som mu uspal, kámo. Dívaj sa, jak zaspí. No, ako zatiaľ ešte útočí, počkaj. Potom to budem útočiť. A tam ten ešte nie na spárnutie, to znamená, že použijeme defense. Boom! On neskapal, ja to mrdám normálne. Kámo, ten spell Pacifist je úplne k hovnu, však on doslova nefunguje. Aha, už je unavený, to znamená, že dívaj sa. Ja dám štít. On dá Magic, Pacifist a nádherné sme ho uspali teraz. Veľmi dobrá práca, máme 94 coinov, za toto. Sladké! A čo ja dostanem? Ty si prehral, Lancer, takže nedostaneš nič. A môžem mať trošku z vášho? Nie. Tak dobre. Uvidíme sa potom, lúzeri. Doslova si tu, kámo. Pane Bože, ja sa s tebou ani nechcem. Sup? What's up, Ja som myslel, že budeš utekať preč, no a ja som si kámo myslel. Áno, už som skončil. Ty kokos. Ježiši, ja však áno, vlastne tu je nejaký pucle a on tu zase nevie prejsť, ten neger. Tu má poser, kámo. Ralsei, ty si úplne k hovnu. Super, počkaj, však ale... Jo, no, super, tak ty mi pomôž, prosím ťa. Tie dvere idú otvoriť. Super, vy ste tu, chlapci. Suzy, mali sme obavy o teba. Jak si sa dostala cez tie pichliače predtým? Prešla som cez ne. Ale tieto dvere sú proste úplne k hovnu. Neboj sa, Suzy. Otvoria sa, keď prejdeme cez tieto pucle. Tak dobre. Tak povedzte mi, keď to dokončíte. Suzy, práve mi na to, aby sme to dokončili, potrebujeme teba. Lebo potrebujeme 3 ľudí na to.
Možno ďalej iba Chris môže predať čierne... Jakže predať? Je zastaviť čiernu fontánu, či čo? Je takto, že vlastne ona bezo mňa nedokáže nikam ísť, hej? Joj. Počkaj, to znamená, že iba ja ju dokážem zastaviť, mi chceš povedať. To znamená, ostatní sú úplne k hovnu a jediný, kto treba, aby si žil, som proste ja, hej? Super. Takže pokiaľ nechceš byť s nami proste, tak to nedokončíš až domov. Takže musím byť s vami, hej, chlapci. Jop. Dobre. Takže poďme to dokončiť proste. Jo, Suzy sa vrátila do týmu. Fanfári. Suzy sa joinla do party. Sa pridala do party. Suzy odišla a distancovala sa. Čo? Ideme tam proste. Ešte zase pesnička. Jak sme spravili, Pane Bože, to je rozumné. Inak tie ostatné tlačítka neboli ani použité, tie tri. Doslova to ani nemuselo byť, akože. Pane Bože, to zas čo je, kámo? To zas čo tu je? Však to tu nebolo pred chvíľou. Chris, ja som si iba spomenul, že Suzy myslela tutoriál. Ďalší súboje ukážem, ako aktovať. Ja si myslím, že si to naozaj užije. No poď, kámo, teraz bude súboj. To fakt akože. No tak ja ti ukážem, jak sa aktuje, chlapče. Fightom sa aktuje. Môžem ho zajebať proste? Toto neviem ani prečítať, čo to je, ale budem proste aktiť. Nie. Máme defense najskôr, lebo potrebujem nejaké uspávacie, ne? Nie, ja som mal aktiť, aby som jej povedal, že nech neútočí. Ja som kok. No dobre, dajme defense. Ale zautoč. To čo bolo? Ja, že vydrží trošku viac akože. Pane Bože, ja som zlyhal v všetkom normálne teraz. Ja som sa sniknul okolo vás a urobil som nápis Lancer. Pane Bože. Počkaj, toto je moje obľúbené miesto. Suzy, asi si nepočula to, čo som minule rozprával. No kámo, počul som to, len som omylom stihol dať akože defense, vieš. Ako hrdinové musíme urobiť dobrú budúcnosť, alebo proste... No. Takže pre tento čas sa snažíme, aby sme neútočili proste, dobre? Áno. Lebo keď je to jednoduché pre nás, pre nich, tak je to jednoduché aj pre nás, alebo čo to povedal? Pokiaľ zobudíme nepriateľa, tak môžeme použiť Pacifist Spell, ktorý ich proste môže zas vyhodiť do spánku. Yeah. Beriem, tak. Ja neviem, by som to proste preložil tamto, čo povedala, ale ako chápem to. Tak proste porozmýšľaj nad tým. Mali by sme tu mať niekde nejakého bojovníka okolo, nechápem vôbec. Dobre, ja to idem savenúť ešte najskôr, chlapci. Toto je môj obľúbený obchod, ja kámo nemôžem. No ale najskôr, keď tam pôjdem do toho obchodu, tak chcem pozrieť ešte tohto retarda. Čo robíš ty? Hej, decka.
To vyzerá ako pravý drogový dealer normálne. Nechcete kúpiť nejaký tutoriál? To je taký tutoriál, akože taký tutoriál niekde akože u teba doma? Hele, a mám tady pro tebe jednu holku. Jo. Ona, chceš lízat? Já ji vylížu, pomrdám. No ale jak, ukáž jak. Takhle jo. Kamaráde, na to jsem specialista. Je to iba za 50 čiernych dolárov. Nie. Bohužiaľ my sme vlastne teraz prešli na výpredaj. 20 dark dolár. 20 je 20 čiernych dolárov. Čo keď poviem nie? Iba $1, prosím. Ja potrebujem teraz. No, ako za $1, beriem tutoriál, chlapče. Fakt? Ty to fakt chceš? Tak dobre, poďte týmto smerom. Gentlemans. Poď tam. Pane Bože, čo je za tutoriál? Ja som veľmi sa vám prepáčujem, ale sú to normálne pucle, chlapci. Vy ste boli natiahnutí do toho, aby sme urobili tutoriál Endmeet. Keď král dostal silu, tak vyhodil všetkých a proste ich replacenul, jak sa to povie replacenul, zamenil za pucle makerov proste, pucle tvoričov with him, s ním. Lord Pucle, be careful. Čo? Čo je toto? Whole goals? Mesačný tutoriál za $1 a potom je tam weekly, hej? Potom je tam týždňový tutoriál a potom zase mesiac. Alebo stop making tutoriál, prestať robiť tutoriál za $100. Tak tam hodím tých $100, nie? Peňažná diera. Keď tam chceš hodiť nejaké peniaze, tak tam proste hoď. Hodíme tam jeden. To fakt je všetko, hej? No ako ja sa s ním nechcem rozprávať, lebo mám pocit, že... Ježiš, TP Master, bye. Oni rozprávajú úplne sračky proste, iba nejaké na tutoriál. Poďme teraz do toho obchodu, lebo to je najhlavnejšie. Ty kokos, tá hudba. Kámo, to ma vraca ešte do detstva normálne. To je sila, kámo. Haha, vitajte cestovatelia. To mi strašne ľúbi, jak to má nejaké anime proste typkyňu a nejaké veci proste na stole. A hlavne, jak sa mu točí to oko, kámo. Ale toto je jedna z tých postav, ktorá je fakt veľmi dôležitá pre príbeh, lebo typek ako vie veľmi veľa vecí. Ja by som niečo kúpil. Dark Candy to doslova rastie na stromoch. Dark Burger. Kámo, tak čierny burger by som si chcel dať, akože. Aj keď mal som tu možnosť v realite. No je proste s čiernymi púlkami. Ember Card. Spooky Sword? Kámo, akože Spooky Sword znie dobre. To všetko, čo tu máš proste, je? Ja neviem, toto je veľmi trapné. Poďme, ja to kupujem, kámo. Koľko dáva burger životov? 70 ber! Kámo, to som mal nakúpiť tie burgery. Talk, ideme sa porozprávať. Niečo o tebe. Moje meno je Sam. Pronouns vám, ja? A tento malý šrot.
už veľa rokov som zbieral divné veci proste. Keď nemám žiadne achievementy, akože je to proste iba hobby moje zbierať také veci. Okolo tu som našiel spôsob, ako stratiť čas. Alebo ísť ako ostatní. What? Lightners. Svetelníci, či to je. Už dávno predtým tma žila v harmónii so svetlom. A potom bohovia našej protekcie a krejít. Kámo, ja to nedokážem preložiť proste. Našej vytvorenia a našej... A potom jeden deň nás proste zavrali všetkých do väzenia. A svetelníci sa nikdy nevrátili. Král zobral armádu a chcel sa pomstiť svetelníkom a zanechal nás proste len tak za sebou. Samozrejme, že medzi bojovníkmi v tej armáde boli nejakí ľudia, ktorí sa distancovali a mali nádej, že svetelníci sa vrátia. Kráľovstvo. Toto miesto bolo proste vedené kráľom z Card Castle na východe, ale časom divný král sa objavil a traja z kráľov boli proste zamknutí preč. Kámo, ja to všetku silu dával do svojho syna? Aha. To miesto nevyzerá ako moc chaotické. Aha, ale ty vlastne ani nepotrebuješ vedieť o tom nič. You're a legend. Aha, takže vy ste tí hrdinovia, ktorí idú zastaviť tú fontánu. Ha, veľa šťastia. Nerobí to žiadny rozdiel pre mňa. Oh. Keď je svetlo alebo tma, budúcnosť tmy sa nezmení, alebo niečo také proste. Dobre, to bolo všetko. Dober si čas a možno svoje peniaze miniť lepšie. Uvidíme sa potom. Alebo nie. Ty kokos, tak to bolo dobre. Pane Bože. Ty kokos, dvere. Je to iba rám dverí. Je tam ale taká reason, tma proste, cez ktorú nedokáže vidieť cesto. Zaujímavé. Pane Bože, kámo už. Flipjack, kámo. Nie sú to klavni, ktorí sa vrátili späť do mestečka? Tak zlé správy, pretože naposledy, čo som vás videl, pár minút predtým, som vytvoril nový bojujúci tím, ktorý vás zastaví. Dokonca ani fialové dievča nemôže prejsť cez ne. Oho. Ste pripravení?
Prestaň rozprávať. Čo to je? Prečo to rozprávaš? Tak. Je to môj strašidelný smiech. Strašidelné, že? Znieš jak posrané decko. Santa Claus. Ty myslíš akože v tom zlé verzii? Drž hubu. Ty si naozaj myslíš, že vieš ako byť strašidelný? No, ja... Zle. Chlapče. Chceš vedieť chlapcov ako teba, čo má na nich proste ničí? Čo má proste seres na takýchto chlapcoch, ako si ty? Ty nevieš byť strašidelný, chápeš? Keď ťa zoberem a zožerem tvoju tvár, strhnem proste dole. To není pravda? Naozaj. Tak prečo by som to proste nedokázala? Tak začneme s prvým partom. Kde tvoja tvár dostane prvé kusnutie. OK. Už som to pochopil. Ďakujem, fialové dievča. Čo? Ďakujem, ale bolo to trošku divné od teba. Naučila si ma ako byť strašidelný a ako sa smiať zle proste, ako pravý zlý chlapec. Hej, ja som nič také ti nehovoril. A teraz? Teraz budete zničení proste. Merry Christmas. Čo? Tak asi to je trošku divné. Kámo, čo to je za hovna toto, pane bože? Akt? Čo? Ale ja potrebujem povedať... Ona pokom pôjde útočiť? Befriend? Farming? Poser. Kamo, ja sa vás snažím ešte zachrániť, vy špiny, a to čo je toto za útoky? Ralsej dostal normálne. Počujem, ja to ale nemá žiadny zmysel, my ako ich žiadno neaktnem tým pádom. Kamo, prosím, poďme rozmrdať serem na to. To ja neprežijem, kámo. Pokiaľ poviem pacifist, tak ja to nedám proste. Mysel zas. My chceme byť vždy iba priatelia, aha. To vidím, akí ste kurva priatelia, ty vole, dobré. Ježiši, oni sú všetci na spárnutie? Nádhera. Tam ten mysne, jo? Lebo ten je jediný proste iba warm-upnutý. No teraz ideš ty, kámo. Ty teraz skončíš, hneď. Ty špina. Výborne. Shit, ja furt dávam útok omylom. To je štít proste. Bye bye, bye bye. Nádhera. Bez toho, aby sme komukoľvek ublížili.
To bol úžasný. Chris, pozri sa, ďalšie pucle. Úžasné. Nie. Poďme sa pozrieť na inštrukcie. Tie inštrukcie sú zničené. Hovorí to, že dosť, vy idioti, vy nikdy nezistíte teraz, čo tam bolo napísané. Ničiť inštrukcie. Je to veľmi proti pravidlám. Je to napísané PS. Iba ja robím pravidlá, je tam napísané. A tak to vysvetľuje to. Prečo by sme proste neprešli iba cez to, vyliezli proste po tých pichliačoch. Lebo by sme proste neskapali na tých pichliačoch. Snaž sa, Chris, okej. Ja nepotrebujem nič prečítať, ja už to viem, čo mám robiť. Dívaj sa, ty kokos. Stačí stlačať len Enter a ísť nejako náhodne dopredu. Dobrá práca. Myslím si, že si na niečom. Ej, Chris, zdaj sa proste, keď budeš mať pocit, že to nedokážeš. Je to úplne v pohode. Jasne. Ty kokos. Ty si to zvládla, Chris. Veľmi dobrá práca, výborne. Do riti. Nezvládal som to, akože, nechcela, aby som to proste dal, no. Tak nič, no. Veľmi dobrá práca, Chris. Páne Bože, to čo tu je? Ideme asi radšej hore. To má poser. Ježiš, tu bude zase nejaká hadanka, ale ešte ju neviem. Ukáž, ako to je. Ježiš, to má poser. No dobre, no. Tak to asi len tak netypneš, no, lebo tam máš viac kombinácií. Pome, ty špina. Ty kokos. Kamoral sa je v prdeli docela, akože. Ja vyskúšam aktnúť. Dobre, ale teraz keď dám warm up, tak som skončil, akože. Ona mysne. No to má poser. Dobre, no, takže teraz čo domyslím, kámo. Convince. Dark Candy si daj. Ralsei. Povedal si, že nech Rudy mu nech prestane proste bojovať. Jo, Ralsei zjedol čierny cukrík. Výborne, tak sa mi to ľúbi. Aha. Ty kokos, za to sa dobre farmia TPčka, ale. Okej. Môžem teraz spárnuť jedného. To som kurva nemal urobiť. No to nemá zmysel, no Pacifist spell to je rozhodne nie. No dobre, mal som. Počkaj, môžem to nejako ešte zničiť? Jo, môžem! Let's go! Takže dáme akt. Flutter. Dáme spár. Abo nie. Dáme magic? Nie, kurva, ja neviem. Dáme spár, počkaj, dobre. Jo, spárnuli sme jedného, tam ten zase mysol, výborné. Ja som proste iba normálna osoba.
Sa mi ľúbi, že ešte akože nebojuje, ale aj napriek tomu sú tam tie posrané srdca z neho. Mrdá ti alebo čo? Takže urobíme ešte teba. Convince. A ty pôjdeš na spárnutie, výborné. Nádhera, nádhera. Ale zaujímavé, že aj tak útočí, akože. Jo, teba spárneme a dáme ešte obranu. Dobre. Vyhrali ste 101 peňazí, ty kokos. Pane buď. Keď vstúpíš do svetla, tak sa vrátiš naspäť, kde si bol predtým. OK. A niečo takéto. Sa mi ľúbi, že oni nemusia, ty kokos. Výborne. To nič nie? Prečo je tu takáto cesta proste? Ty kokos, no to ma poser. Pane bože, čo ste vy zač? Ja by som asi radšej rozmrdal, lebo mne sa nechce s nimi aktovať, akože. Good night? Tako, ja nemám nič. To je defense. Super, a dostala proste, no tak poďme ich rozmrdať proste. Pane bože, to čo majú za retardované útoky? No ty padneš i hneď, všetci oh. Boom! Ty kokos, však tu je proste odišli len. To sú brutálne slabé, ono. O môj bože, nie. Ja hodne také triky tam. Pane bože, zase je tu tento retard, ja to mrdám už normálne. Ja, no ja sa zajebujem, proste aj tá pesnička už hovorí, že proste, už začí už proste, prosím. Takže vy ste sa pokúsili prejsť cez výborný board. Polovica do nášho hradu. Veľmi úžasné, že ste niečo takéto dokázali. Takže je to veľmi strapňujúce. Že už neurobíte krok ani dopredu. Pretože chlapci budú vás ničiť až do krvi. Veľmi veľa krvi. Krv bude všade. Bude to veľmi špinavé a zlé. Ten blesk v tom pozadí, kámo. Hej, fialové dievča. Bolo to strašidelné, že? Prečo sa pýtaš mňa? Pretože to bolo veľmi cool byť strašidelným. Chcem byť strašidelný ako ty. Ty chceš byť ako ja? Áno. Well, tak to je docela veľmi retardované. Ale to nové zasnutie bolo fakt docela v pohode, akože. A povedať to, že nás premeníš na krv, to je veľmi cool. Ale prečo tu máš proste kýbel so sebou? Dá tam tú krv. Oh. Áno, ja som... Nemôžem proste robiť takto proste bordel len takto. A inak, ďakujem pre pomoc. Naozaj sa cítim teraz strašidelný. Není problém, asi. A takže nás teraz budeš zaútočiť na nás, alebo čo? Oh, áno. Jo, len som zabudol priniesť chlapcov.
Ale ďalší krát to bude koniec pre vás. A inak, ja som vás volal chlapci klauni. Nemáte nejaké meno? Nejaké oficiálne meno vášho týmu? Alebo niečo? Chris, mali by sme mať. Poďme vymyslieť meno. Nie, nemali by sme mať meno. Tak poďme sa rozhodnúť. Každý hodí svoje meno do kyblíka. Pane Bože. Dobre, každý tam hodil. Modrá osoba. Ty modrá osoba. Ty môžeš vybrať. Som ešte molko, kámo. Keďže vyzeráš ako, že vôbec sa to nezaujíma. No, to je trošku problémové. Lancer, Label Paper. Krumplet. Kámo, Krumplet Paper sa mi najviac ľúbi. Krumplet. Zobral si Krumplet Piece of Paper. Tak otvoril si to. OK. A vaše meno je... neviem, či mám povolené povedať toto meno. Rozpráva sa to... To bude nejaká nadávka. Shit squad asi. Áno. The shit squad. Hovno a proste skvada. To nemám povolenie takéto veci rozprávať, lebo to je nadávka. Tvoj otec musí byť fakt veľmi cool. Keď ti to dovolí takéto niečo rozprávať. Nemôžeme sa napríklad rozhodnúť na nejakom inom mene, lebo toto je fakt hrozné. Ralsei... ty nemusíš byť na našej skvade. Áno. Nemusíš tam byť, my sme proste zlí chlapci iba. Zavolám môjmu otcovi. Poviem mu, že uvidí nového syna. Taký, ktorý bude mať sprchu každý... Taký, ktorý bude mať sprchu, keď... povie nadávku. What? OK, dobre. Môžeme si nechať takéto meno. Ale ja to proste nechcem rozprávať. Aha, ja tiež nie. Uvidíme sa, lúzeri. Je sprškový čas. Jo, ja tu mám safe. Sila to je shit squadu, hovnového squadu, svieti s tebou. Presne tak, to ťa naplňa odhodlaním, proste to meno. Som si fakt mohol vybrať akékoľvek iné meno, len som si náhodou vybral proste shit squad. Dobre, no. Pane Bože, to zase čo tu je? To čo tu je, pane Bože, však čo? To ma posera, kamo, to čo je? To bolo brutál... Nie, tu bude zase niečo naháňať ma. To čo je? Nie, no, ty kokos, ja som dostihol, kámo. To mohlo byť inak veľa NMA-kov, akože. Tí pešiaci sú docela strašidelní.
Ale robia kráľovú prácu proste. Ale boli tu nejaké dobré časy, čo? Kam ja to neviem prečítať vôbec ani. Nechápam akože. Ale teraz aj náš boss Reduct King je akože už sú zriedkavé tieto bojovníci proste. Že ich trošku, že ich je ich menej proste, ich bývalo. Strach nie? Čo? My nemáme radi tých pešiakov. Zničia každé naše čo? Náš proste postup alebo niečo také. OK, kamo. Tí, ktorí chcú, tak nech si to To posledné bolo zaujímavé, hej? To som neprečítal, ale... Nie, už nie, kámo, ja už normálne ešte zajebem, počúvaj. Normálne, fakt ešte normálne oficiálne zajebem. Čo tu kurva už robíš, chápeš? Ja som ťa už nechcel vidieť aspoň najmenej ďalších 10 minút. Vstup na moje topánky, kámo. Nie sú to naši meno, ktoré nemôžem povedať. Vy chlapci a dievčatá by ste sa mali otočiť naspäť, keď ešte môžete. Lancer. Čo to bude tentokrát? Vrátili sa tí chlapci, čo? Určite. Ja vás proste iba varujem. Niečo extrémne nebezpečné ide týmto smerom. Je to reálne úžasné alebo silné. Ja nemôžem ísť domov, pretože som tak vystrašený z toho. Čo to je? Hej, maličký chlapec. To je to, čo si vystrašený. Jako vyzerá to hodne strašidelné, keď sa na to pozrieš. Wow, fialové dievča. Ty si není vystrašená? Prečo by som mala byť z tohto? No tak ako je to docela normálne. Ty kokos. Ty vole. Aké nohy, kámo. Ničí to ľudí až k smrti, myslím. To ma poser. No tak ty hneď skápeš, nie? Ja nechcem dať farming, kamo. Ja ho idem rozmrdať pekne. Ty skápeš hneď. Kamo, nádhera. Do prdele. Ty si dobre retardovaný. Ale ja mám pocit, že má nejakú možnosť, že mu môžeme proste tú korunku zhodiť z neho. Luk. Ty si... Čo? Ja sa mu poklonil a on sa klánia naspäť. To je Chris. Musíme mu dostať dole tú korunku. To by mal premeniť naspäť na malého chlapca. Suzy, pomôžeš nám? OK. Keď radšej by ho rozmrdala proste na sračky, hej. Super. To čo je? Ježiš, on si vráca životným mliekom, ale že do nekonečna nemôžeme mlieko, nie? Prestaň po ňom útočiť, lebo bude ešte silnejší než normálne. Ja si myslím, že som fakt teraz vystrašená. To nehovor. Poďme proste To sa nemôže proste tak jediné, čo tu má zmysel je defense, kámo.
Suzy nič, čo nemôžem ovládať ešte stále. To má poser. Tomu sa máme jak vyhýbať, akože? Dobre. Ty kokos, ale tá hudba je banger. Kámo, jak sa kláňa proste, to je tak retardovaná hudba. Max životy má, je. Dobre, teraz poďme, kámo. To má poser. To má poser, kámo. Kámo, to je taká silná špina. Ja už mám maximál TP. A čo keby si, čo si robil Ralsei, aspoň. Boha, nie, kámo. To zas čo robíš? Si retardovaný. Easy, kámo. Ty kokos, to je banger, tá hudba. Ešte máme ďalší magic. Oh. Proste sa skúzla iba tá korunka. Ty kokos, vyhrali sme $21, to sa fakt na to stálo. My sme to zvládli. Vy klauni, vy ste fakt hrdinovia. Vy ste zachránili mojich ďalších 20 minút môjho života. Jo, sme naozaj super. Suzy. Ty si proste nás zničila úplne, lebo si furt útočila. Ty si nám proste nepomohla, reálne. Iba si všetko urobila horšie s tým, že si útočila. My sme mohli mať nádherné prvé miesto. Keby sme proste, keby si prestal útočiť. A to fakt akože. Ale tá vec bola proste krvohladná, alebo tak sa iba jediná vec, ktorá proste nám pomohla, bola moja sekera. A predtým si ešte terorizovala jednotky vojakov proste. Ale to boli nepriatelia proste. Ty sú proste vytvorené na to, aby si mi terorizovala. Jo, on má veľkú pravdu. A ešte predtým si niekomu zožrala proste koláč. Koláč? Ty sú tiež moji nepriatelia. Čo tam mal za tejčka na chvíľku? No. Suzy, no to je jedno proste. Keď to nemáš rada, keď to máš rada alebo nie, ty si hrdina. Jeden z hrdinov, ktorí dokážu vrátiť proste vrátiť mier do tohto sveta. Mohla by si sa prosím ťa správať tak ako hrdina? Ako jeden? Jop. Keď to tak povieš, ako tak. Ja som bola fakt akože zlým hrdinom. Tak dobre, Ralsei. Ty to máš. Moja šanca, moja cesta. Čo? Odteraz ja budem rotten hero anymore. Už nebudem takým zlým hrdinom. Teraz budem iba jedna z tých zlých chlapcov. Namiesto toho. Naozaj. Takže teraz budeš môj tím. Áno, znie to tak. Reálne. Suzy, ty nemôžeš proste... Drž hubu. Toothpaste boy. Zubná pasta chlapec. Čo to znamená? Čo? Zubná pasta chlapec.
Suzy je môj komorát teraz. Aha, jop. Zubná pasta, chlapec. Budete mať monogram, vy retardi. A zaspania, čo to za zmeleš, kámo, ja to neviem proste. Tak dobré, chlapci, už sa nikdy neuvidíme. Keď vydržíte ešte trošku. Dobre, to sa bol najhorší preklad, akože Chris. Nemal som byť taký zlý na ňu, proste taký silný, tlačiť na ňu. Proste bál som sa, že Suzy bude fajtiť furt. Na nich. Tak dobre, poďme proste byť s ňou, ok, Chris? Ja si myslím, že Suzy sa proste vráti naspäť v budúcnosti. Ešte táto pesnička, kámo. The blocking falling round stick above head. Sila lesa svieti s tebou. Zaujímavé. Takže tuto bude ten secret asi, no. Hej, deti. Nám sa podarilo opraviť starý twin guying pre vás. Sú tu nejaké dvere. Ja vás nemôžem aj tak zoberať, takže je do tohto sveta. Takže tie dvere sa proste zrazu objavili, hej? Ty čo povieš? Kámo, to zase čomrá proste zo sračky. Toto sú strašne zložitý typkovia proste. Aha, zátvorka, hej? Poďme tam. Sú tu dvere. Kde pôjdeš? Forest? Field? Dvere sa otvorili. A som teraz na tom istom mieste, kde som... To bol ten Enemag, nie? Kde som... skončil naposledy. Forest. Ty kokos. Jop, a to by bolo teda všetko z tohto videa. Ja sa s vami lúčim a jop, bolo to docela dosť v pohode. No a tak vám poviem jediné a to je bye bye.